Pamätáte sa, s akými slovami som končil test modrého modelu NG4? Boli to slova o tom, že osobne sa asi viacej teším na sesterský model NG5. Ten čas nastal. Končí sa mi testovací týždeň, trošičku nám prší. A ja by som vám v tomto videu chcel predstaviť jednorožca, stále jediný elektrický kombík na našom trhu. NG5. NG5 na slovenskom trhu štartuje s cenovkou 35 500 €. Je to verzia s LFP batériou, ktorá má 120 článkov a 130 kW výkonu motora. Je to taký malý paradox, pretože auto, na ktoré sa pozeráte vy spolu so mnou, ktoré som testoval, tak to je verzia vyššia s väčšou batériou, s celkovou kapacitou nejakých 61 aj niečo kWh, tiež na 16-palcových kolesách, tiež s ledkovými svetlami, avšak s výkonom 115 kW. Áno, väčšia batéria poskytuje nižší výkon, napriek tomu zrýchlenie 8,3 je pre obe auta identické. Cena konfigurovaného auta, vďaka tomu, že má aj 17-palcové kolesa, ktoré nie sú štandardnou výbavou, vďaka tomu, že má adaptér V2L, príplatkovú farbu a mohlo by mať ešte niektoré ďalšie príplatkové veci, tak už teraz sa pohybuje tesne nad sumou 40 000 € a to sme ešte neskončili. Keď som sa rozprával aj s kolegami z branže, aj s niektorými ľuďmi, ktorých som na aute previezol, ukázal im to, tak mnohí povedali, že ten vek, zhruba 7 rokov, kedy to auto vzniklo ešte v Číne, pretože v Číne sa ponúka aj ako spaľovacie auto, je to prerábka na elektromobil, tak povedali, že ten vek je na tom vidieť. A ja poviem, že no a čo? Toto auto je auto, ktoré sa na nič nehrá a preto aj ten úvod, že som sa na ne viacej trošičku tešil. Toto auto má byť praktické, rodinné, je to kombi, ľahšie, toto auto má zhruba 1,6 tony, to dnes má málo ktorý elektromobil, napriek tomu ten payload, tá užitočná kapacita, ktorú vie odviezť, je zhruba nejakých 450 kg a má napríklad teda veci ako ledkové svetla, ktoré svietia veľmi fajn, štandardne 16-palcové kolesa, ktoré vás nezrujnujú, váš rozpočet, a vôbec, ale vôbec mi nevadí, že toto nebralo cenu za krásu. Dizajn je vždy subjektívny, no ak hľadáte praktické auto pre rodinu, pre firmu, hľadáte autotypu kombi, tak veľmi nemáte naozaj z čoho vybrať. Aktuálne to je jediné elektrické kombi ponúkané na slovenskom trhu. V rámci Európy môžeme Supera nájsť v podobe Peugeotu E308 SV, na ktorého predstavení prvých jazdách som bol, predstavil som vám ho, ale stále na slovenskom trhu nie je, v ceníku áno, ale fyzicky nie. Keď príde počas roku 2024, tak to bude asi fakt jediný super. Navyše ten Peugeot ani nebude lacnejší, ten začína zhruba v cenách, kde toto auto končí a niektoré zásadné technické veci, ako napríklad možnosť obmedzenia, nabíjania do 100% mu chýba, pričom MG samozrejme takúto funkciu má, MG má manuálny výhrev batérie, a konektor umiestnený vpredu najpraktickejšie, no a ešte jednu dôležitú vec, V2L. Áno, prestavba spaľováku, tak Číňania vedia vycvičiť európsku automobilku s takýmito technológiami. Musím však MGčku uznať, že tieto príplatkové 17-palcové kolesá s rozmerom 215-50 dodávajú autu spolu s červenou farbou veľmi elegantný švrnc. Má to čosi do seba, klasické kľúčky, žiadne zapustené, nič podobné, bezkľúčové odomýkanie tlačítkom na kľúčke. No a bočný profil to je už klasické kombi s strešnými lyžinami, ktoré viete reálne využiť. Dostávame sa k zadnej časti, ktorá mne osobne pripomína Fiat Tipo. Asi nie som jediný, kto to takouto formou vidí, ale je to tak proste jednoduché, klasické kombi, parkovacími senzorami, cúvacou kamerou, s jednoduchým svetelným podpisom, pekným náznakom difúzora a veľkým batožinovým priestorom. Ten má 479 litrov, pravidelný tvar a pod dnom ešte nájdeme organizér, kam si viete takisto dokúpiť a dojazdovú rezervu. No a o zvyšku si porozprávame v interiéri. No asi stačilo teórie, myslím si, že môžeme pomaličky vyraziť na cesty. Volíme jazdným režimom otočným gombikom na stredovej konzole, ktorá je celkom mohutná a už aj mne ako nižšiemu vodičovi trošičku zacláňa, respektíve mám nohu o ňu stále opretú. Toto je výčitka opäť nielen moja, ale aj ďalších ľudí z okolia. Pod touto konzolou máme ďalší úložný priestor, nie som si istý, prečo ju chce dať až takto široko, predpokladám, aby nadväzovala na tieto fúkare na zvyšok, ale je to škoda, pretože máme tu zbytočne veľkú plochu, autohold, ručnú brzdu, prepínanie modov, štartujem v režime komfort a napravo tlačidlo KERS, teda áno, z Formuly 1 prevzaté slovo na zvyšovanie rekuperácie. Voči MG4 toto auto však nemá automatickú rekuperáciu, tu som pri MG4 kritizoval, pretože jej účinok bol, no poviem minimálne tak, že povážlivý.
ideme trošičku na zlú cestu, obchádzame to, no a tu si práve môžeme rovno prejsť do série podvozku, komfortu, toho, ako sa auto správa a čo všetko ponúka. No a ako v každej škole, ako v každej prezentácii, začneme najprv teóriou a potom si povieme prax. A čo pre nás pripravil čínsky pracujúci ľud na podvozku tohto auta? Tak pripomínam, že to auto v Číne sa vyrába a funguje aj ako spaľovacie auto a do Európy sa dováža iba ako elektromobil. Berem si lampáš a ideme na to. Hneď prvé, čo ma upotalo, je obrovský plastový kryt. Ja by som povedal, že také klasické čínske prevedenie, jednoliaty, tu sa proste s tým nejak nebabrú. Neostáva to, je to celkom použiteľné, len to trošičku možno komicky vyzerá, je to ozaj hrubánsky kus plastu. A tým pádom zakryli naozaj celú tú prednú časť, elektroniku, všetko, čo tam potrebujú zakryť, čiže plní to svoju funkciu, len už pri tom prvom pohľade vidno, že toto je trošku také lacnejšie riešenie. Ale pokračujeme takými lacnejšími detailami. Na týchto plastoch, ktoré sú z identického materiálu, plastové aj podkolie, celé dookola. A už len ten spoj, keď si pozrieme odtiaľto, tak vidíme, že veľa tomu nedali. Ale toto všetko nemá byť kritika, to iba predstavím toho podvozku, pretože na spodku, no naprave vám nikdy na to nikto nebude pozerať, okrem STK-čky a servisu. Čiže to môže vyzerať akokoľvek. Dôležité je, aby to plnilo svoju funkciu. No, zaviesanie náprav, jednopiestikové brzdy, a tyčka stabilizátora, vzadu dlhá, klasické tlmiče. Zatiaľ žiadna korózia ani na otoči, ani na ramene. A neviem, či tam je len špina, alebo či to má už aj nejaký protikorózny náter. Podobne ako máva Nissan Leaf. Je super, že v Číne sa myslí na to, že sa nemusí vymeniať celé rameno a chytíte iba čap, ak si to zlízne na našich cestách a stačí vymeniť guľový čap. Takže samostatne tiahlo, čap riadenia, všetko úplne bežné riešenie. Vráťme sa ešte k týmto plastom, ktoré som tu spomínal. Po tento sa mi nepodarilo pozrieť, čo tam je. Či to je iba aerodynamický doplnok, alebo niečo viacej. V tomto prípade je to kryt brzdových trubiek. Čiže veľmi rozumne. Keď už teda idú takto, nejak sa musia dostať dozadu po boku, tak ich veľmi pekne ochránili. Zaujímavosťou pri tomto type karosérie, obyčajné kombi, ktoré sa na nič nehrá, sú takéto masívne kovové sféry. Je to súčasťou prednej nápravnice, čiže je to akési dodatočné spevnenie práve teda prednej nápravnice. Aj nad ňou je ešte kus železa, čiže nie je to oddelené. A ďalší detail, ja som si tu už pomohol aj šrobovačikom. Jeden servisný otvor vám ukážem, čiže s tým sa nestretávame úplne bežne. Mal by to byť tak trochu núdzový odpájač batérie, napriek tomu je na jednom šrobe, ktorý som musel odskutkovať. No a práve toto oranžové čudo. Ja som sa s tým stretol už pri dodávke SAIC Maxus, tam to bolo z boku batérie, z boku podvozku, dalo sa k tomu ľahko dostať. Toto by podľa mojich informácií malo byť, a opäť ak sa milím, ak niekto viete viacej, opravte ma. Mal by to byť núdzový teda vypínač, poistka, ktorou dostanete kvázi baterku do beznapäťového stavu, čím proste ju nejakým spôsobom vypnete pre prípad servisu, v prípade poruchy, búračky a tak ďalej. To rovno zaklopím naspäť, aby to tu netrčalo. Potom to zašrobujem. No a čo ďalej? Veľakrát sa hovorí pri lacnejších autách, či sa šetrí, nešetrí na antikorozných ošetreniach a tak ďalej. Tak pozrite si tieto miesta, kam sa dostaneme s lampou. Tak tuto je veľmi slušná tá antikorozná vrstva. Ide, pokiaľ vidím teda aj za zakrutú za roh, ide až do hore vo veľmi peknej hrúbke. V prednej časti máme plasty, plastové podkolie, takže tam toho veľa nie je vidieť. Ešte skúsim tuto pozrieť, ako to vyzerá v týchto miestach. Tuto vidno, že tá po tú hranu nosníka je to ako tak ošetrené, to je v poriadku. Ešte jedna zaujímavosť, predsa len to ešte raz otvorím. Zabudol som vám ukázať, pozrite sa ešte z tejto strany. Koľko je tam toho náteru. Skúsime to zaostriť. Ešte aj v týchto miestach, ako veľmi pekne to je, je tam toho nakydaného. Nie je to úplne všade potom, sú tam miesta, kde to proste prestane byť, ale
Tuto mi to príde na to, že teda to auto sa na nič nehrá, že má byť kvázi lacnejšie. Jednoduché auto, tak slušná úprava. Táto by mal byť opäť zase ventil pre prípadnú expanziu nejakých plynov v baterke. Keby sa niečo dialo, tak by to malo vedieť sa teda dostať von, nejakým spôsobom vystreliť. No ale teda poďme ku jednej kritike. Tá protikorozná úprava síce fajn, ale pozrite si toto. Opäť vám to idem nazumovať. No, to je miesto, kde sa vpredu podkladá petka zdviháku. A keď teda auto sa v servise zdvíha. Ja vám to ukážem aj v týchto miestach, aj v týchto. A čím viac na to pozerám, tým viac som trošku zhrozený, že auto má 10 000 km, pol roka, a už je takto zásadne ohlodaná tá farba, tá antikorozná časť, alebo respektíve náter, čokoľvek. Neviem si predstaviť, čo s tým ako v servise robili, zdvíhali, alebo či je to tak mizerný náter, pretože toto bude problém o 5-10 rokov, tak tam vznikne veľká korózia a začnú tie prahy hniť. Čiže byť to moje auto, tak to okamžite niečím ošetrujem, aby sa to nemalo šancu posunúť ďalej, rozšíriť. A takisto batéria má ďalší plechový kryt, toto čierne nie je plast, je to nejaký plechový kryt. Opäť ale celý potiahnutý takým tým ochranným nástrekom, nejakým tým bodičkom, a tieto malé skrutky, ktoré vidíte, tak tie by mali držať práve iba ten čierny kryt. Samotnú batériu potom držia mohutné skrutky po bokoch, tak ako to býva. Celkovo ten podvozok spredu, vidno na ňom teda lacnejšie, jednoduchšie riešenia, ale funkčne mu niečo vytknúť tým, že sa dá samostatne meniť čap, že tu je základné veci sú zakryté tak, ako majú byť, je tam spera, batéria je relatívne úzka, tam má myslím, že iba 11 cm, čiže netrčí nejak zásadne dole, s tým súvisí aj svetlá výška. Najmenej som našiel miesto, kde malo tesne pod 14 cm, čiže povedzme tých 14 cm to môžeme zaokrúhliť. V miestach Prahoch je to výrazne viacej, bavíme sa. Najnižšie miesta sú práve tento plast. V týchto miestach toto je zhruba 14 cm samotná, potom výstuha a takisto aj telo batérie. Čiže to sú miesta, na ktoré si treba dať pozor, rátať so 14 cm. Mám na tomto aute 17 palcové kolesa, pri 16 sa to môže nejaký milimetrik zmeniť. No a ešte pozrime zadok. No a pri pohľade na zadnú časť sa mi ústa nevedia zatvoriť, mám sánku až dole, takto odhalený priestor na elektromobile, tak to už som teda, povedal by som, že dlho nevidel, ale možno, že ani ešte nikdy. Skutočne tuto už sa na nejakú zakrývanie aerodynamiku veľmi nehrajú. A všetok elektrický svet končí v týchto miestach, kde končí batéria. Za ňou sa nachádza vlečná zadná náprava, to je tiež možno typ zavesenia, ako má Fiat Tipo, a ďalšie jednoduché. Ľahšie kombiky, toto auto mi potom nie je ťažké, myslím, že má okolo 1,6 tóny, čo je super. Tým pádom má aj dosť veľkú užitkovú hmotnosť. Tie pružiny sú možno trošičku dietnejšie, ale čo vám chcem ukázať, jednak teda zavesenie nápravy na týchto mohutných konzolách, zo spodu 2 plus 2 šroby, skrutky, matice, v týchto miestach a v týchto miestach, je to tam trošičku také, nie že pes na oko, ale výrazne upevnené. No ale čo vám chcem ukázať, kúkajte. Made in China, tlmiče, ale čo tam vidíte? Vidíte tam Sachs. Áno, pri lacnom čínskom elektromobile sú použité tlmiče Sachs. Je dosť možné, že tie tlmiče práve vyrába Sachs pre európsku verziu kvôli tomu, že teda v Európe sa to predáva ako elektromobil a v Číne možno, že si to rieši sa aj nejakým lokálnejším, lacnejším dodávateľom. Mimochodom, tie tlmiče Sachs sú fakt dobré, o tom si dnes budeme veľa hovoriť. Sú skoro ideálne umiestnené, sú kolmo, absolútne kolmo a iba kúsoček za osou, to je všetko v poriadku. Protikorozná úprava v týchto miestach opäť veľmi štedrá, veľmi fajn. Je to tu rozfrckané na celú šírku, v podstate je tu málo miest, kde to nejakým spôsobom nie je dofrčnuté až tak, hej, nájdeme tu odhalenejšie miesta, kde idú niektoré spoje, niektoré konektory. Opäť byť to moje auto, tak si to nejakým spôsobom trošku ošetrím, aby nebola šanca na nejakú galibu o pár rokov. A v týchto miestach vidíme, že teda tie spoje, tie namáhanejšie časti, tie sú krásne pretreté, tie sú v poriadku, ale teda nie úplne všetky, tu sa sem tam myhne potom iba základný náter, ktorý je fakt až taký veľmi, veľmi, veľmi tenučky. No a vzadu potom máme ešte zadnú výstuhu, to je hliníková, to je pekné. A inak,
inak fakt odhalené, ešte si pozrite, ako je ten podlatník pripevnený jednou opäť konzolkou spoločne s držiačikom narazníka. Toto je iná švanda. No a pozrime si ešte tie prahy v týchto miestach. Opäť si pomôžem zoomom. No, tuto je taký by som povedal, že čínsky neduch. Tu sa možno prejavuje na tom podlosku taký najviac. Asi to čínske spracovanie, takéto ostré odhalené plechy, nejakým spôsobom nezakončené. A tuto si to nie je tak ošúchaná tá farba, keď to zdvíhali, ale jednoducho tento detail toto na mňa nepôsobí úplne perfektne. Navyše si pozrite, že už je v týchto miestach prevalený, to už niekto tam niečo chytil, toto nie je štandardný. Keď si to pozrieme z druhou stranou, tak tam už je, tak tá je pekná rovná, teda pekná, no. Je to fakt ostré, dosť, no povedal by som, že nie úplne najkrajšie. A tu už opäť máme aj zničenú tú farbu, tým nadvihovaním popraskané trošku, čiže sú tu veci, ktoré fajn príjemne prekvapia, ten protikorozný náter, ochrana, plastíky okolo trubiek a tak ďalej, a potom sú to takéto veci, ktoré by nemali byť, pretože to je dosť zásadná slabina, aby práve Prahy a takéto používané, namáhané miesta boli takýmto spôsobom, jednak teda slabo ošetrené a jednak nejakým spôsobom takto zle ukončené. No toto mi príde ako otvorený plech niekde vo výrobe. Takže cenu neoklameme, ale opäť aj tu si môžeme pomôcť vetou a ja to budem obhajovať, že toto auto sa na nič nehrá a netvrdí, že to je nejaké prémiové kombi a že proste to má byť nejaký high-tech. Účel plní, len teda chce to niektoré veci si potom systémom homemade dotiahnuť doma. No a práve tento plast si viete vymeniť, viete si dokúpiť iný takú vložku a získate tu malý úložný priestor, tak to je to trošičku zbytočne zabednené. Takže áno, dobre ste pochopili, toto auto je predný náhon s relatívne jednoduchou nápravou, ale na bežnú jazdu to absolútne vôbec nevadí. A aj spomínané Fiat Tipo má možno podobné riešenia pri tých technických záležitostiach. S predným náhonom súvisí jedna jediná negatívna vec, ktorú môžeme objektívne vyčítať elektromobilom, a to je teda prenos krútiaceho momentu 280 Nm na predné kolesa. Keď sme už pri tých parametroch, tak spomínal som 8,3 z 0 na 100 a 185 je až maximálka. Čiže toto auto si to vie celkom dobre rúbať na nemeckých diaľniciach a myslím si, že nezostane absolútne v hanbe. Ale späť k tomu prenosu. Dnes máme naozaj extrémne upršano, som si vybral najlepší deň na natáčanie a tým pádom každý jeden prudší rozjazd znamená, že mi tie predné kolesa jednoducho preklznú. S týmto sa borila Hyundai Kona v prvej, druhej generácii, druhej to už majú trochu lepšie. S týmto sa borí Hyundai Ioniq starý, Nissan Leaf a všetky možné podobné autá. Tých 280 Nm je dosť na to, aby tie kolesa prešmikovali. Aktuálne idem 50-ku a môžeme vyskúšať teraz plný. Ešte aj v túto chvíľu mi podhrabli tie predné kolesa. Takže treba s citom dávkovať. Pri bežnej jazde sa vás to nejakým spôsobom nebude týkať. Ak jazdíte normálne na pohodu a nie je stále brzda plyn, tak vás to obmedzovať nebude, ale teda niesie sa celý tento neduch spolu s MG5-kou a treba s tým tak trošičku počítať. Podvozok na MG5-ke je neskutočne komfortný, aj na tých 17-kách je to fakt, no nepoviem, že to je mäkké auto, pretože vás to nehompála a v zákrutách vás to nevynáša von, ale je to veľmi príjemne naladené. Ja túto vetu opakujem už fakt asi vo všetkých videách, ukazuje sa, že dnes už ani tí Číňania naozaj nerobia podradné veci, podradné podvozky a napriek tomu, že to je kompletne čínske auto, tak si podvozok nastavili tak, ako my Európania a obzvlášť v našich končinách, krajinách, na našich cestách, ako by sme si to my priali. To je prvý a veľmi silný bod, pretože v tom aute sa jednoducho cítite príjemne. Ďalším bodom sú veľmi príjemné tvarované mäkké sedačky, aj vpredu, aj vzadu. A ja som síce útlejší, ale asi to robili na postavu ako ja. Ja som sem presne zapadol a mňa veľmi dobre tieto bočné časti podržia v zákrutách. Vzadu je to možno trošičku horšie, priestor na nohy fajn, na hlavu ja ešte mám priestor, vyšší už nebudú mať, ale napríklad tá podlaha kvôli batérii je vyššia a tým pádom aj ja kratší, nemám podopreté stehna o sedáciu, časť o sedák, takže to je také trošičku taký opäť kompromis tohto typu prestavby, keď to tak môžem povedať, ale teda sedačky výborné, podvozok výborný, volant, ktorý vám veľmi dobre padne do ruky, trojramenný volant s hardwareovými tlačítkami, vibráciami tuto na palec, je to akási koža, koženka, niečo podobné obšité, fakt príjemné, klasické páčky na svetlá, na stierače, veľmi prehľadný budík, ten mi trošičku pripomína to grafiko možno práve Q Soul a tieto staršie elektromobily,
prípadne Niro. A je to taká kombinácia inšpirácií, tak ako som to hovoril aj pri MG 4, že MG proste niektoré dobré veci prevzalo, odkopírovalo, inšpirovalo sa. A máme tu potom 12-palcový teda displej pred vodičom, 10-palcový a displej v strede. Napriek tomu, že v jame zaznelo, že ten podvozok je trošičku vyšší kvôli batérii, aby ste ju nechytali, že je to trošku inak postavené ako spaľovacie auto, tak to fakt v zákrutách nejakým spôsobom nevynáša. No s týmto autom nebudete driftovať a nebudete jazdiť bokom, ale pri akejkoľvek bežnej aj svižnejšej jazde je to veľmi príjemné a nebudete nejakým spôsobom stále lipnú na tom, že veď to je staré auto, veď to je prestavba, veď to je Číňan. Toto auto sa správa absolútne štandardne tak, ako by ste si ho priali. Ja som práve vyšiel v Bratislavy a mám zapnutú funkciu aktívneho vedenia v jazdných pruhoch. A opäť, ak ste videli ten test MG 4, ja verím, že ste pozorný divák, že to sledujete, tak viete, že tam som nenechal suchú nitku na tomto asistente a povedal som, že to je iba funkcia asistent do počtu. A rovno som to vypínal, pretože to bolo nepoužiteľné. A nie je mi celkom jasné, prečo MG 5, starší model, ktorý stojí podobné peniaze, má niektoré veci výrazne lepšie ako MG 4. A to sa týka práve aj tohto asistenčného systému. Zďaleka nemá na špičku, zďaleka nemá na prémiovky, na auta, na ktorých testujem špecialitky, zákruty a podobne. Ale to asi nikto neočakáva od takéhoto typu auta. Ja som neočakával ani úroveň, na ktorej to funguje teraz. Bál som sa, že to opäť budem vypínať, ale veľmi príjemné prekvapenie bolo, že v tejto verzii, v tomto aute, ja neviem, či to je novší softvér, či to je proste iný systém, mu stačí už aj jedna čiara, aby sa chytiť. Na diaľnici v dvoch čiarach dobre značených drží veľmi pekne v strede a iba minimálne nejakým spôsobom koriguje, akože občas má také tendencie, že rýchlejšie trošku pohnúť, myknúť. Ale je to použiteľné. Je trošku nevýhoda, že nemáme kapacitný volant, takže aj keď držíte volant, ale nedržíte ho takto krčovito, tak vám to počas držania volantu vypíše, že chytie volant. To sú také detaily ešte, také chybičky. Ale ten asistent je fakt použiteľný. Na diaľnici som s ním absolvoval väčšinu kilometrov a musím povedať, že ma to fakt potešilo. Takisto ma potešili informácie, ktorými ma MG krmi. Viem si teda okrem spotreby celkovej a počas tejto aktuálnej jazdy pozrieť aj veci ako napríklad napätie 12-voltovej batérie, napätie trakčnej batérie, že koľko máme voltov, ja si to akurát preklikávam, máme 381 voltov, aktuálny odber v ampéroch otáčky motora, áno, napriek tomu, že to nie je spadovák, tak vidím, že teraz pri 50-ke točím zhruba 3700 otáčok. Ďalej spomínaná 12-voltová baterka, ako je nabitá, koľko má voltov a ešte niektoré ďalšie informácie. Super, toto mnohá konkurencia dodnes neponúka, nedáva vedieť, tvári sa, že tieto čísla sú nezaujímavé. MG 5 okrem týchto lepších asistentov ako 4 ponúka inak niektoré prvky výbavy, ktoré MG 4 nemala a aj to je dôvod, prečo MG 5 u nás stojí o málo viacej ako MG 4. MG 4 napríklad nemala ani cúvaciu kameru, ani navigáciu a mala ten nahoby asistenčný systém. V tomto prípade asistenčný systém funguje, máme cúvaciu kameru, takú z tých jednoduchších, ale je tu a máme aj navigáciu. Tam sa neplánujú ešte nejaké zastávky na nabíjanie, zostatky a podobne, to by sme chceli veľa, ale aj dnes ešte to nerobí ani Peugeot, myslím. A Toyota má dnes veľmi jednoduchú navigáciu, čiže je to z tých jednoduchších, lacnejších, ale aspoň ju tu nejakým spôsobom máme, v MG 4 nebola. Takže to sú len také detaily, že budete sa pýtať, prečo je MG 5 drahšia? No, pretože ponúka možno viacej výbavy. A to už aj v tej základnejšej verzii. MG 5 štandardne prichádza aj s LEDkovými svetlami, ktoré nie sú žiadne matrixové, majú automatickú funkciu prepínania. Úprimne, aj táto patrí k tým slabším funkciám, niekedy to reagovalo veľmi oneskorene, niekedy to reagovalo veľmi opatrne, blíklo to, hneď to zhaslo, aj keď nemuselo. Ja som jazdil na bežných stretávacích svetlách a ako svietia? No, stokrát lepšie ako akákoľvek halogénka pri, asi zase si to zlízne chudák Fiat Tipo, ale proste myslím, že tam boli halogénky, je to auto mne strašne podobné tomuto a jednoducho LEDky sú vždy lepšie a svietia fajn. Nie je to špička, nie je to niečo úžasné, aj také Renaultovi svietilo ďalej intenzívnejšie, lepšie, ale opäť povieme sa o nejakom základnom čínskom aute, kde má každý predsudky a to auto je silne použiteľné aj v tejto oblasti. Svetelný tok je taký primeraný, nie je to žiadna bomba, že by vypálilo oči, svetlá a stromy, ale dostatočne ďaleko to svieti a ten svetelný jaz, alebo teda intenzita je skôr taká chladná, mierne do
až k tým 6000 Kelvinom. Nie je to taká biela, ako sme zvyknutí u niektorých iných aut, je to proste trošičku viac do modra. Beriem všetkými desiatimi, aj dnes sa nájdú auta s LEDkami, ktoré svietia výrazne, výrazne horšie a vyrába ich európska konkurencia. No a klasická otázka, co to žere? Elektrínu. Pri 50-ke a pláchtení mestom v takomto škaredom počasí som sa ľahko vedel dostať niekde pod 20 kWh, okolo 19, ale nešiel som tak dlhý úsek, aby som vám to vedel teraz povedať, podpísať krvou na papier, že teda toto je spotreba v meste. Mal som rôzne tie mixy. Väčšinou som sa hýbal stále na 20, pretože som mal rozjazdy, pretože pršalo, pretože som si zakúril a tak ďalej. Čo vás bude zaujímať je diaľnica. Či to pri 130-ke to auto zvláda, alebo žere opäť aj z vodidla pri ceste. Tak ustálenými rýchlosťami 130-kou, jeden smer, druhý smer, rôzne úseky, rôzna premávka, rôzne počasie. V priemere som sa hýbal na úrovniach 25 až 26 kWh. To sú hodnoty, ako mávajú niektoré väčšie SUVčka v lete, prípadne podobná konkurencia v zime, z tohto hľadiska to nie je zlé. Vždy by to mohlo byť lepšie, ale nie je to zlé. V reči čísel to znamená pri spotrebe 26-27, že cez 200 km plnou diaľničnou rýchlosťou by ste spravili tak či tak, takže nie sa celkom o čo obávať. A v prípade mesta kombinovaných, keď tie spotreby máte okolo 20, tak je to takmer 300 km, v meste by to malo byť a v lete hlavne určite cez 300 km, čiže to auto je maximálne použiteľné s touto veľkosťou batérie, aj napriek trošičku vyššej spotrebe. A ako ja hovorím, keď už teda sme tú energiu minuli, tak ju treba aj doplniť. No, prichádza okienko s DC nabíjaním. Spravil som dve skúšobné merania, dve testovacie nabíjania. V prvom rade som batériu predhrial, toto auto má možnosť manuálneho výhrevu batérie. Ešte krátka súka k tomu, je tu mechanický. Zvolíte si, odklepnete, že áno, chcete zohrieť batériu. Ale neviem vám povedať, že aké sú tie algoritmy, ako to presne funguje, pretože ja som to zapol a hodinu som jazdil. Nikde vám auto nesignalizuje, okrem zvýšenej spotreby, ktorá teda ide vyššie ako bežne, že tú batériu predhrieva. Takže som nevedel, či som zohrieval 15-20 minút, či som zohrieval pol hodinu, alebo mi ju zohrievalo, až kým som zastavil a išiel dať auto nabíjať. Jednoducho neviem. Podstatné je, že výhrev zafungoval a ja som sa nabil z 10 do 80, nie za katalógových 35, ale za 38 minút. Nedostal som sa na 87 kW, maximálny výkon bol to nejaký 83, už aj v túto chvíľu ďakujem do ZSE Drive za graf, vy si ho môžete spolu so mnou pozrieť, vidíte ako stúpalo napätie, vidíte ako stúpol najprv výkon, potom maličko bol pokles, následne opäť stúpol až k svojmu maximum, kde sa chvíľku držal, tá krivka má veľmi pekný priebeh a tým pádom aj toto auto neplatí, že musíte prísť s čo najviac vybitým, práve naopak kľudne prídete s 20, 30 alebo 40% a ten maximum, keď máte zahriatú batériu, vás ešte stále iba čaká. Celkom by ma zaujímalo, či tých chýbajúcich 5 kW možno spôsobilo to, že som nabíjal o 3 minútky dlhšie, ale viem z iných redakcií, z iných testov, ktoré som si tentokrát pozrel, tak ľuďom iným to trvalo ešte dlhšie, trvalo to 40-45 minút a podobné časy, čiže mali asi nezohriatú batériu, respektíve slabo zohriatú. Po tomto dni som si vyjazdil ďalšiu batériu, avšak celý deň jazdenia, alebo teda pol dňa jazdenia, čistej jazdy, nejaké prestoje, natáčanie, ale bez výhrevu. A ja som sa postavil k identickej nabíjačke zase Drive na D4 Sever, identický stojan opäť. Tentokrát som prišiel s nejakými, myslím, 7-6% a nabíjací výkon sa síce nedostal tiež až tak vysoko, skončil niekde nad 70, takže bol o niečo nižší, ale napriek tomu nabíjanie 10 až 80 trvalo, myslím, 42 minút, keď si teda vystrihneme 10 až 80. Takže tu sa trošku dostávame do takej filozofickej otázky a v prípade, že toto auto budete kupovať, tak si treba rozmyslieť, či potrebujete ten výhrev a možno ušetriť tých 3, možno 5 minút, alebo si radšej usporíte energiu, ktorú máte v batérii a tým pádom nebudete mať vyššiu spotrebu, budete mať nižšiu a proste o tých 5 minút tam budete dlhšie. Určite by to bolo iné v prípade mrazov, v prípade ešte chladnejšej batérie, toto bolo fakt po jazde, ale bavíme sa o tom, že DC nabíjanie sa má využívať, až keď si jazdou vyčerpáte batériu, nemá to fungovať, že teraz vy idete z garáže so studenou baterkou, pichnete to na DCčko a idete sa rozčulovať, že tam nemáte také výkony. Nie, takto DCčko nefunguje. Čiže v mojom prípade nasimulovanom dvakrát simulované proste pojazde, nabíjanie a fungovalo to veľmi, veľmi presvedčivo. Ak si myslíte, že to je vysoký čas, tak si pozrite časy Kia Niro,
Hyundai Kona, Ford Mustang Mach-E a možno aj mnohí ďalšie, ktorí dnešnej ponuke elektromobilov stále nejakým spôsobom neokupujú tie prvé miesta, takže v tomto tiež sa MG nemusí za nič hanbiť. Áno, je to o 10 minút dlhší nabíjací čas, ako má súrodenec MG 4, ten Tronfall aj ID3 a niektoré ďalšie auto, tam to bolo citeľne do pol hodiny. A ako už zaznelo, Číňania teda v niektorých veciach vedia preškoliť európsku konkurenciu a adaptér V2L s dvomi zásuvkami pre 230 V sú príjemným benefitom, aj keď by mohol byť súčasťou už výbavy ten kábel, stojí 300 eur, ale určite by som si ho dokupoval ku ktorejkoľvek verzii, to je výbava, ktorú chcete mať. Ten parameter kilowattov, ktorých viete potiahnuť, to je 2,2 kW. Čiže je to menej ako u korejských aut, je to trošku inak fungujúce. Pri Korejcoch to máte prostredníctvom jedného adaptéru jeden soket, tuto máte takú predĺžovačku aj s dvomi, už vidíte na ilustračnom zábere. Čiže trošku iné riešenie, ale aj 2,2 kW je fajn. A ja si používam takýto najbežnejší príklad, fén, nejaký ohrievač, kávovar, čokoľvek z týchto zariadení vám to potiahne, takže úplne bez problémov. Aj v tomto prípade si viete nastaviť, do koľkých percent sa má vybíjať tá batéria pre túto funkciu a kedy sa to má vypnúť, aby vám nehrozilo, že si vysúciate celú energiu, čiže je to aj z tohto parametru nejakým spôsobom kryté. Skôr ako zastavím a predstavím vám potom statický interiér a tento celý infotainment, aby ste mali predstavu, ako sa to celé ovláda, čiže, pretože sú tu nejaké pikošky, tak ešte jedna drobnosť, tu máme odbočku a neviem, čo bude počuť na mikrofóne, smerovka. Tá smerovka je najhlasnejšia, ako som kedy v akom aute zažil. Paradoxne, mne nevadí vôbec nič na čínskom interiéri. Mne nevadia materiály, ktoré sú výborom veľmi kvalitné, mekčené materiály na mnohých miestach, kde by ste to nečakali. Ale tak blbý zvuk smerovky. Byť to moje auto, hľadám ten reproduktor a prelepujem ho, odpájam ho alebo niečo s ním robím. Toto je fakt strašné. Toto je strašné. No toto sú disciplíny, o ktorých som hovoril. Spracovanie, materiály, pozrite sa na tie tlačítka. Koženka prešívaná, toto zodpovedá absolútne hociakej, možno trošku lacnejšej, ale konkurencii nie je to absolútne nič, čo by ste povedali, že čínske, že fuj, že niečo strašné. Je to na úrovni, je to pekne spravené, možno až na tieto modré detaily spolu s týmito modrými tlačítkami a detailami na páčkach, na spodnej aj na vrchnej, to je taký dosť zvláštny dekor. Takže to za mňa určite nie, ale ovládače na volante, klasické tlačítka, klasický tvar volantu, 12-palcový displej. Práve na tom displeji sú niektoré teda také špecialitky. V prvom rade napríklad, keď si nastavíme adaptívny tempomat, keď si nastavíme vedenie v pruhoch, tak hoď som predtým bol napríklad na informáciách o spotrebe, vždy ma to hodí po zapnutí pod set rovno do tohto. Čiže ak chce vidieť spotrebu, tak znova sa musím trošku prelistovať. Tu vidím teda terajšiu jazdu a tu vidím potom aj celkové kilometre. Vidíte, že 21 kWh po 400 km, čo bol mix premávky. Čiže po tých 20 to veľmi v tej zime nejde, ale je zima, takže beriem to auto. Nemáte plné čerpadlo, takže celkom OK. Toto som si chcel aj predstaviť, pretože večer už to nižšie nejde, pretože večer mi to dosť osvecovalo, celý tento displej očí. Je to veľmi veľká plocha vysvietená, vidím, že nižšie sa to už žiaľ teda nedá dať. Servis v tomto prípade 13 000 km, auto má 11 000, čiže zhruba taký naozaj nie okrúhly interval, to je podobné ako pri MG 4, aj tamto nevychádzalo na rovné číslo a vyzerá to, že tu nie je časový údaj, ale iba kilometre. OK. Takže to nastavenie, tieto veci, niektoré sú také, nie je také možno ako konkurencia úplne, ale trošku svojské, jednoduchšie, ale OK, veď úlohu to plní, to je dôležité. Dážďový senzor tu nemáme, tie stierače treba mechanicky zapnúť. Ku svetlám jedna malá výčitka, máme síce polohu automatika, ale keď bolo totálny lejak na diaľnici z Trnavy, proste nič som nevidel, tak auto automaticky nezaplo svetlá, mal som si mechanicky. Toto robia aj Korejci, aj ďalšie iné značky, myslím si, že len Nemci a prémiovka to má spravené tak, že keď zapnete stierače a je znižená intenzita svetla, tak vám zopne stierače. Čiže pozor na to, v hmle, daždi, vždy stretávačky. No a zaujímavejšia časť, 10-palcový malý displej. Tak toto vyzerá v jeho úvodnej
úvodnej verzii. Na toto sme si už zvykli pri MG4, tam som vám to tiež predstavoval, teda až na to, že tu už máme navigáciu, tam sme nemali. Spomenul som v teste, že tam nie je nejaké plánovanie a nie je teda veľmi z tých náročných, je to proste taká jednoduchá forma, pokyny iba v angličtine, aj keď máme zvyšok infotainmentu nastavený v slovenčine, poličko pre rádio, tam sa viete potom dostať aj do, no, takto, takouto formou si ladiť, nič viac v tomto nečakajte, a nabíjací konektor dá sa z auta aj vypnúť, je tam, keď nabíjate, je tu možnosť, že vypnúť, čo je super. Tuto si volíte potom, do koľkých percent to chcete, no takto, do koľkých percent chceme nabíjať. To je to, čo som spomínal pri Peugeote, že Stellantis to dodnes nevie, nerobí. A v takýchto veciach lacná čínska značka dá Stellantisovské auto do smutku. No a nastavenie vybíjania, to je práve spomínaná V2L, kde si nastavíte, do koľkých percent mu chcete povoliť, aby čerpal energiu z batérie. OK, musíte mať maximálne tak, ako je auto nabité. Takže fajn. No a pod takým autičkom, pamätáte si, ako som kritizoval tie malé písmenka a nie graficky zarovnané tie slovíčka v tomto prípade? Tam pri MG4 to bolo pri slove adaptívna rekuperácia, tam im to Ačko ušlo, tuto nemáme adaptívnu rekuperáciu, takže to vliezlo do tých chlievíkov. Je to dosť malé, nie je to úplne ideálne, je to veľmi podobné tomu alebo rovnaké. Dá sa na to zvyknúť, ale je to teda taký detailík, že toto by si trošičku ešte popracovať zaslúžilo, lebo je to nám proste napchaté a no, nepôsobí to úplne najhodnotnejšie. Niektoré veci si tuto potom viete teda ponastavovať, ale celkovo to je také jednoduchšie menu, nie je tu toho tak veľa. Tu sú spomínané MG Pilot, tak volá MG vlastne všetky tie asistenty a pod tým si nastavujete, či chcete udržiavanie v jazdnom pruhu, alebo iba proti vybočeniu, to je práve to, čo na rozdiel od MG4 tento asistent funguje. Poďme do klimatizácie. Tá je tiež trošku charakteristická. Dobre vidíte, nemáme tu nikde stupne teploty. Najprv som sa toho trošku bál, na druhú stranu po dvoch dňoch som si možno trošičku takto, ak som potreboval prikúriť alebo schladiť, nechával. Ja predpokladám, že ak je to v polovici niekde 20, no tak to bude 22-23, takže nastavíte si to jednoducho podľa toho, ako vám je, ako chcete, či chcete teplejšie alebo chladnejšie. Nie je mi celkom jasné, prečo tam stupne nie sú. Ale to je to také zvláštne riešenie, ale no, bál som sa, že to bude väčší problém, je to v pohode. Výhrev sedaček áno, volantu nie, výhrev sedaček je iba v 1 stupni a po chvíľke mi horel zadok, takže treba to štelovať, vypínať opatrne, tu sa zapína potom aj klimatizácia, no a smerovania a vzduchu. Vyhrievané sú iba predné sedadlá. No a mechanické tlačítka, tak tie sú v rade pod týmto displejom. Týmto práve sa dostávame ako rýchla voľba do klimatizácie, čiže mechanickým tlačítkom je to takom čiernom klavírnom laku, je to iný materiál ako v MG4. Tuto sa mi to páči viacej. V MG4 práve tie tlačítka na mňa pôsobili veľmi, veľmi lacno. Základné výhrevy a samozrejme vypnúť, zapnúť, respektíve rýchla domovská obrazovka a rádio, keď si chcete rýchlo zapnúť, čiže tie najdôležitejšie tlačítka, funkcie majú svoje tlačítka, výduchy potom aj v týchto miestach, no a spomínané prepínanie módov, rekuperácie a volič jazdných režimov, autohold, parkovacia brzda a potom ešte odkladacia prehradka spolu aj s lakťovou opierkou. A aký je záver týždenného testu a hodnotenia modelu MG5? MG5 tým, že je jednorožec a že aktuálne to je fakt jediné elektrické kombi, tak mu to v mnohom uľahčujeme a v mnohých oblastiach som bol možno trošku benevolentnejší. Ja som si toho vedomý a si to priznávam, pretože ak máte jediného supera, tak nie celkom s čím porovnávať. Darmo budem hovoriť, že ID7 má to, že Mercedes má to a ja neviem, že Hyundai a Kia majú to, keď ani jedna z tých automobiliek neponúka takto jednoduché, praktické auto. MG5 sa po celý týždeň so mnou ťahala s najväčším mínusom a to je samozrejme cena. Osobne si myslím, že cena nie je adekvátna voči použitej technológie, aj keď to auto je skvelé, univerzálne, praktické, tak jednoducho 40 000 eur dnes asi bude hodnota, ktorú mnohí ľudia uprednostnia a dajú tie peniaze za iný model, ktorý je možno trošku viacej kompromisom v tej praktickosti, ale dostanú lepšiu techniku. Cena však zároveň nie je vec, ktorá by bola neriešiteľná. Preto MG5-ke ozaj fandím, pretože ako auto je to dobrý produkt. Na nič sa nehrá a to mi je na ňom práve sympatické. Kým MG4 sa chcela zaradiť
ako konkurent ID3 ďalším autám, tak trochu si to aj odo mňa zlízla a jednoducho tam tie nároky boli väčšie. Tak pri MG5-ke mi tá úprimnosť jednoducho z tohto auta celkom sedí. Osobne mi vôbec nevadí, že auto má 7 rokov vývoja. Dokázal by som prežiť bez problémov, že má predný náhon. Dokázal by som prežiť, že dizajnovo to nie je proste na úrovni možno to je Peugeot 308. Ale má pre mňa dôležitú funkciu V2L. Staviť si viem percenta batérie, dokoľko chcem nabiť. Mám tu aspoň jednoduchú navigáciu. Mám tu LED-kové svetlá, ktoré sú 100-krát lepšie ako halogény v mojom Leafe. Z praktického hľadiska tomu autu ťažko niečo zásadne vyčítať. Uvidíme, ako MG zareaguje na tú cenu. Už pred pár týždňami bol nejaký akčný ceník. Aktuálne sú ceny, ktoré som vám hovoril, teda zhruba 40 tisíc za túto verziu, 35,5 za tú základnú, ktorá, OK, tam je to ešte ako tak, ale 40 za túto väčšiu. A aký je váš názor na model MG5? Hľadali by ste elektrické kombi? Prijali by ste auto s týmito parametrami za nižšiu cenu? Využili by ste funkciu V2L, niektoré ďalšie, ktoré ponúka? Čo by vám vadilo? Čo vám prekáža? Čo naopak oceňujete? Napíšte mi váš názor. Aj tentokrát hovorím, že zbieram tieto názory pod videom. Je to veľmi cenná informácia pre ľudí, ktorí sa rozhodujú o elektromobiloch a môžu si z týchto vašich názorov doplniť ten môj a získať komplexnejší obraz na toto dané auto. Ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa pri niektorom ďalších videí. Ahoj.